Takže máme tu ďalšie video. Steny sú rozložené. 1, 2, 3, 4. Bude ich ešte viac, ale toto sú iba okolo domu. A sú obalené nopovkou. Ale nie preto, že by sme nopovku využívali ako nejaké odvetranie. To je úplne nezmysel. V základoch sa nemá kde čo odvetrávať. To sú bludy. To by tam zo spodu musel ten vzduch nasávať a z hora by musel proste nejako vyfukovať. Čiže nopovka, ak sa má použiť na odvetranie, alebo podobná fólia, firma Terken vyrába ešte s väčšími štuplíkmi, myslím, že majú okolo 2,5 až 3 cm, tak to sa používa na fasády, kde zo spodu a z hora sú otvory, teda pri podlahe a pri strope a tam ten vzduch prúdi a naozaj sa tá stena vysúša. Ale tú nopovku dávam len preto, aby skaly, ktoré budú do toho búchať, ten polystyren nerozdrvili, lebo keď sa tam bude hutňovať 500 kg doskou 0,63, tak je to tam naozaj len kvôli ochrane, kvôli ničomu inému. Čiže toto bude ako keby, toto bude v zemi. Toto bude v zemi, zadná strana bude z exteriéru ako keby, toto bude vnútro, sem teraz pôjde 20 cm polystyrenu a potom pol metra betónu, čiže tu tá nopovka zmysel nemá. No a v rohoch sa to bude šrobovať nejakými šrobmi dlhými, to stačí zošrobovať v rohoch a potom akože zlepiť, zošrobovať. Zrovnač to vo výkope, ktorý bude zajtra, čiže zajtra bude ďalšie video. Rohy prihádzať štrkom, šroby vybrať a zase to tam nejako dosypať, zafixovať. Netreba sa s tým nejako moc hrať. Ak to vyjde, že je to vysoko, tak sa zreže. Ak vyjde, že je nízko, tak sa prilepí. Hrať sa tu na milimetre v materiáli, kde môže byť 10 cm kameň, to sú nezmysly. Takže tu majú aj miesto na parkovanie bagre. A tak. A hen tam sú ďalšie steny, som si teraz všimol. Takže tu sú ďalšie steny. To je na zemnú záhradu. Tam v podstate bude doska taká istá, ako na dome. A potom sú tu steny aj na taký sklad a takú, ako keby, no sklad, alebo skladadielňu. A v nich sa tá doska bude líšiť len tým, že tam nebude pod tou doskou 20 cm polystyren vodorovný. To je celé. Všetky dosky budú mať pol metra z toho dôvodu, že pol metra betónu je lepšie ako 20 cm betónu. A ešte iné dôvody, ale tie nepoviem. Tie sa treba dočítať. Nebudem všetko prezradzať.